Tam, kde stojí teraz mesto Rožňava, boli v dávnejších rokoch iba lúky. A po okolitých kopcoch ľudia nič inšie nerobili, len ovce pásli. Na jednom z nich, hneď za mestom, kde sa v dnešných časoch domy stavajú, pobehúval za ovcami uprostred jary jeden valach. Keď na chvíľu zastal a zadíval sa na krdel, tu zbadal, že akurát ovca, čo predok vodila, nemala zvonec. Kde ho len podela? Veď ešte pred chvíľočkou ním vyzváňala. Dobre viem, že som ho počul. Pomyslel si valach, lenže dlho nerozmýšľal, ale obrátil sa a hýbaj ho hľadať. Darmo sa však prechodil krížom krážom po pastvisku, darmo hľadiel do trávy, dobre si oči nevyočil, po zvonci nebolo ani stopy. Aj tak si myslel, že od jasného slnka sa mu predsa ten zvonec zaligoce. Ale veru sa tak nestalo. Slnko napokon valacha umorilo a vary aj omráčilo, že mu hlava i nohy oťaželi. Ovce už boli dosť ďaleko od neho a on nie a nie k ním dobehnul. Keď si trochu odýchnem, reskejšie vykročím za krdlom, veď ovce sa mi nestratia, keď ich mám pred očami. Ojči mi je len dobre, dávno mi tak nebolo. I zaspal potom tvrdo, že ho nezobudil ani pes, čo pobehúval i brechal okolo neho. Ba ani ovce neodišli do košiara, ale vrátili sa a zhrokli sa povedľa neho. Odrazu valach počuje hlas. Nenaháňaj sa za zvoncom, ale dačo krajšie hľadaj. Uvidíš, že nájdeš, čo sa ti neisto zvidí. Valach sa obzrel a tu zbadá, že hneď pri ňom stojí dievčina takej krásy, akú ešte jakživ nestretol. Vlasy ako zlato a šaty tenké, tenučičké i bielenké ako najbielší sneh. Tu si valach pomyslel. Fíha, veď to nie je nikto iný ako Víla. A tu treba vždy poslúchať, keď si niečo zažiada. Hneď sa aj rozbehol. Lenže nohy ho už neboleli a tak ho niesli, ani čo by sa zeme nedotýkali. Zrazu sa zajagala pred jeho očami krásna ruža. Tak sa mu v tom slnku zazdalo, ani keby horela. A o pár krokov druhá a tretia. Tri zlaté ruže sa ligotali pred jeho očami. Och, či sú len krásne. Najprv sa mu žiadalo iba sa na ne dívať, obzerať si prekrásne kvety, aké vary ľudské oči nevideli. Ale otrhnúť sa mu ich videlo ľúto. Ako sa na ne žiadostivo zadíval, znova začul blízko seba ten istý hlas, čo pred chvíľou. Len si ich otrhni a vezmi so sebou. Tvoje sú. Odteraz sa nemusíš báť, že budeš chudobný, veď ty stojíš na samom zlate. A hneď na to sa mu stratila z očí. Práve vtedy, keď sa chcel pozrieť pod nohy, či naozaj stojí na zlate, počul zabrchať psa. Aj ovčie zvonce štrngali okolo neho. Otvoril zrazu oči. Po ružiach a zlate však nebolo ani len stopy. Vtedy si bol valach na čistom, že sa mu to všetko iba snívalo. Ale dobre si zapamätal to miesto, kde vtedy zaspal i poznačil si ho, aby ho potom našiel. Ešte v ten deň vyrozprával kdekomu, čo môže byť v tom chotári. Ľudia začali aj veriť, čo im valach povedal a hneď aj kopali na tom mieste. Ich robota nebola darovná, lebo po čase naozaj v tom vršku našli zlato. Krásne čistúčké zlato, z akého v tých časoch najdražšie dukáty razili. Tak časom na lúkach, kde sa dovtedy iba ovce pásli, vyrastali nové domce. I ľudí nejednostaj pribúdalo, až nakoniec tam stála nielen dedina, ale také mesto, ako v iných krajoch, kde tiež zlato a iné drahé kovy dolovali. Tomu mestu dali najprv meno Ružava, vraj pre tie rúže, čo ich valach vlastne videl. Aj v mestskom znaku boli tri rúže. Ako iné mená, aj toto meno sa časom všelijako premieňalo. Nakoniec nevolali ľudia mesto Ružava, ale Rožava a potom Rožňava. Tri rúže boli v mestskom znaku však vždy.
Rozprávka o dvoch bratoch. Kde bolo, tam bolo. Žili raz dvaja nekooperatívni bratia. Starší Ján a mladší Juraj, obidvaja synmi starého drevorubača. Po otcovej smrti obidvaja dobrovoľne prijali jeho remeslo. Jedného dňa narazili nekooperatívni bratia v lese na starú bútľavú vrbu. Nezotínajte ma, mládenci, povedala vrba. Splním každému jedno želanie. Starší Ján si nekooperatívne zaželal krompáč. Pevnostav. Kde ním človek sekne do zeme, dvíhali sa hradby. Kde navršil hlinu, rástli bašty. Mladší Juraj si rovnako nekooperatívne zaprial luk. Mnoho ľud. Po výstrele z tohto luku zjaví sa držiteľovi armáda, akú si len predstaví. Bratia poďakovali a odišli. A kto má v ruke moc? Nehuž je akokoľvek kooperatívny, tomu stúpne do hlavy pýcha. Keď už nebolo čo ničiť, uvedomili si bratia svoju chamtivosť. Nechali minulosť minulosťou a aby boli aspoň raz kooperatívni a užitoční pre tento svet, s pomocou mnoho ľudu a pevnostavu založili prvú stavebnú firmu na svete. Thank you.
Ticho. Kuku. Da-da-da! Jeden večer hral starý jazzman na svojom saxofóne, keď tu zrazu pred ním prešiel čierny kocúr. Ráno, keď sa zobudil, spieval si blues a šli okolo dve malé dievčatá so svojím tatom a pýtali sa ho, prečo je smutný. On im povedal, že sa mu stratil jeho saxofón. Zrazu letela okolo Lienka a malá Katka zakričala. Aha, Lenka! A ona povedala. Ja viem, kde je tvoj saxofón. Všetci utekali za ňou. Počuli nejaké tóny saxofónu. Tut, tut, tut. Lenka si sadla na krabicu a zistili, že to je malý robot. Skúšal hrať na saxofón a povedal. Pozrite, čo som našiel. A zatrúbil tón. Starý jazzman mu povedal. Daj, ukážem ti to. A zahral jazz. Potom saxofón vrátil robotovi. Aj on potom začal hrať jazz. Všetci sa smiali a starý jazzman povedal. No vidíš.
a už si jeden z nás. A potom všetci hrali jazz a hrali tak, že až z robota začali opadávať šrúbky. A to je koniec! Milí kamaráti, sme žiaci 3. C a radi by sme vám predstavili našu obľúbenú knižku s názvom Na vrchol kopca. Tento príbeh je o tom, ako každú nedeľu putuje stará pani Jazvecová na vrchol nedalekého kopca. Pozná meno každého zvieraťa a rastliny a pomáha všetkým stvoreniam v núdzi. Jedného dňa stretne zvieratko, ktoré sa k nej pridá. Je to malý kocúrik Leo. Toto je začiatok ich krásneho priateľstva a mnohých zážitkov. Pani Jazvecová Leovi počas cesty pomáha, radí a dodáva mu vieru. Naučí ho rozhodovať sa, pomáhať iným zvieratkám a načúvať vlastnému srdcu. Podarí sa im spolu výjsť až na vrchol kopca?
čo sa stane, keď pani Jazvecová nebude mať dosť síl na ďalšie prechádzky s Leom? Nájde si Leo nového kamaráta, ktorým bude zažívať nové dobrodružstvá. Odpovede na tieto otázky a ďalšie krásne veci sa dočítate v tejto knižke. Pozdravom základná škola Ľudovita Fulu 3. C. Thank you.
Čo ti hovoráci? Keď máme situáciu, ako máme, tak som si teraz pripravil, dúfam, zábavné video. A to, typy ľudí cez dištančné vzdelávanie. Toto viem. Pani Šťok, to je fotosyntéza. Atomová bomba. 4,6. Áno, to viem. 1. Elektrická vlna. To už je po hodine? Super, aspoň sa môžem hrať. Pani učiteľka, nejde mi mikrofón. Stále mi nejde. Pani učiteľka, nejde mi mikrofón. Neviem prečo. O čo tam ide? Ja to absolútne nechápem. Čo? Jaká chemická reakcia? Nechápem tomu. Pani učiteľka, mohli by ste to ešte raz vysvetliť? Ja tomu vôbec nechápem. Ale o čo tam ide? Ja tomu vôbec nechápem. Tu už je toľko? Super, aspoň máme po hodine. Takže milí javoráci, toto video treba brať s rezervou, ale verím, že som vás aspoň trocha pobavil. Dúfam, že sa čoskoro uvidíme v škole a majte pevné zdravie. Dávajte si na seba pozor. We'll be right back.
tak kde si kedysi, niekde za 77 krajinami. Za Červeným morom. A dubovou skalou. Bol jeden svet doskami obitý, aby sa do nich zem nesypala. Tomuto svetu vládol jeden kráľ, ktorý mal zhradiť jeden strom, ktorému už vraj na krásu nebol v celom svete páru. Spokojný však nebol, lebo nevedel priznať to, aké ovocie tento strom rodí. Pozor, pozor, dôležitý oznam. Kráľ zvolal všetkých hádačov, zahradníkov a mudrých ľudí, aby hádali a povedali, aký ovocie strom v jeho zahrade obrodí. Do zahrady prišlo mnoho ľudí. Bájne ľudí. Avšak ani jeden z nich neprinesol odpoveď na kráľovú otázku. Až predsa len sa napokon vydoril jeden starček. A spustil. No ľudia moji, poviem vám, čo som ako malý počul od môjho starého otca. Takýto strom, ako ho tu vidíte, každý deň v roku o 11. hodine v noci vyháňa puky. Na štvrť sa tieto puky premenia na žiarivé kvietky. Na tri štvrte sa zlaté jablka na ňom ligozú. Avšak o 11. hodine všetky jablka niekto berie. Kráľ zvolal všetkých svojich synov a navrhol, aby niekto počas noci na tento strom celý čas dozeral. Ako prvý sa tejto úlohy ujal jeho najstarší syn. Ten si so sebou vzal kopec jedla a napojov, ktorými sa hostil celý večer, alebo lepšie povedať napchával. Ako všetko toto jedlo do seba púčil, tak aj strom o 11. hodine začal púčať. To, že sa niečo deje, si všimol až na štvrť, keď sa zopár kvietkov začal roztvárať. Na tri štvrte už vidí zopár zlatých jablok a boli by mu aj oči vypadli, len keby v tom BOOM neodrel blesk a nespustila sa fujavica. Nad ránom sa prebral. Na strome nič. Vyrozprával všetko svojmu otcovi a ten dal na sledujúcu noc šancu svojmu prostrednému synovi. No a ten tiež. Koláč do ruky. O 11. puky. Na štvrť kvety. Na tri štvrte zlaté jablka. Čo? Ide po ne, no pod ľadom padá. A ako sa hmat nad ranom rozplynula, ten už doma hovorí otcovi o svojom neúspechu. No kráľ bol nahnevaný jak túr. A tak za ne prišiel jeho najmladší syn, že či by aj on nemohol ísť. A ty sa kam hrabeš, ty malý? No. Po niekoľkých pokusoch však kráľa presvedčil. I tak išiel on. Tá iba pišťalku si zobral, tá iba pískal si celý večer. O 11. puky. Na štvrť kvety. Na tri štvrte jablka. A on čaká. O 12. hodine v diaľke niečo trepoce. A tu hľa. Prekrásne dievčence sa objavia. Filipko, keďže máš dnes tie narodeniny, rozhodli sme sa ti darovať zaujímavý darček.
Filipko, večeru máš na stole. Poď už. Filipe, poď do obchodu. Povedal som niečo. Hej! To je dva, že si sa musel vyšťať pred tie zasrané dvere. Ak ti treba, nerozmýšľa si ona, že kde. Mohol si to asi pozmývať. Čo to je? Tvoj obed. Ináč, mohol by si si niekedy zdvinúť tú svoju ryťa zóna celú aj sám. Zistil si aspoň niečo? Zatiaľ nie, ale pomalej sa to posúva k lepšiemu. Za chvíľu by to malo byť... Počúvaj,
Vážené, chceli ísť niekedy so mnou? Aspoň by si konečne prispal niečomu užitočnému. Máme si to iba debilne klikal. Nie je to iba klikanie. Snažím sa zachytiť signál, aby som nás odtiaľto dostal. Nemôžem za to, že k tomu ešte nedošlo. Čo ak tomu nikdy nedojde? Bez mňa by si už umrel od hladu. Vyjde to! Len to chce viac času. Toho času si dostal viac než dosť. To odkiaľ máš túto konzervu? Vravel si, že sa nedajú ani zohnať. Tak povedzme si, že nie úplne nikde. Ty toho máš viacej? Skade? Poznáš tieto mou. Hej, milá stará pani. Povedzme si, že nám ich dala dobrovoľne. Pravdu povediac, čo oči nevidia, to srdce nebolí, no aj oči už neuvidia nič. Počkať. Dačo sa ozýva. Vravel som ti, že to má zmysel. Niečo hlásia. Čo presne? Vravia, že je pripravený odvoz asi 2 km odtiaľto a zbierajú ľudí. Tak nás ideme zbaliť. To asi nepôjde. Prečo? Vravia, že majú miesto iba pre jedného. A nespomínajú nejaké nové informácie? Zatiaľ nie, no mohli sa iba pomýliť. Ale je tu šanca, že ešte pošlú ďalšie posily. Prepáč, Ted, ale mne šanca nestačí.
Tanzuj!
Thank you.
Ahojte, priatelia. Dlhšie som sa neukázal, ale nezabudol som na vás. Naša minuloročná spolupráca priniesla výsledky. Vtipné kresby, skvelé animácie a krásne ťavy. Teraz sa chcem s vami venovať niečomu, čo už teraz mení a bude meniť náš život a čo presne pred 100 rokmi pomenovali najznámejší českí bratia Čapkovci Karel a Jozef. Hádajte, na čo myslím. Je to po A Dášenka, po B Krakatit alebo po C Robot. Áno, správna odpoveď je Robot. Roboty už dávno pomáhajú na rôznych miestach na našej Zemi a aj vo vesmíre. Zatiaľ ale takého toho osobného domáceho robota s umelou inteligenciou bežne doma nemáme. A teraz si predstavte, že presne takého robota máte a on za vami raz príde, ako za mnou minule prišiel môj robot Piggy a oznámi vám: ako tvoj osobný robot, chcem ti teraz niečo dôležité povedať. Milí priatelia, viete si to predstaviť? Verím, že áno. A chcem vás teda touto cestou poprosiť. Pošlite nám na známu adresu vášho hovoriaceho robota ako animáciu, ktorú môžete nakresliť napríklad v aplikácii FlipaClip alebo nasnímať pomocou aplikácie Stop Motion Studio. Môžete to urobiť aj bez zvuku. Stačí, ak pošlete v texte e-mailu to, čo má robot povedať. Postačia také 3-4 vety, nech to nie je dlhé. Roboty sú stručné. Už teraz sa tešíme na vaše roboty, čo dôležité nám všetkým povedia, a ja idem pripraviť videonávod, ako si v aplikácii FlipaClip naanimovať hovoriaceho robota. Zatiaľ čauko. A kým som sa venoval sľubovaným návodom a prechádzkam zasneženou prírodou, deti nelenili, sadli si a vymysleli, nakreslili, naanimovali a poslali mi dokopy 12 rôznych robotov. 12 do tucta. A že tí roboti vôbec nie sú tuctoví. Tak o tom sa práve ideme presvedčiť. Na vlastné oči. Aj uši. Ahoj. Neporiadok, žiaden problém, všetko upracem do 30 minút. Ahojte, tretia C, volám sa Norby a vytvoril ma Dominik. Ako sa všetci máte? Ja sa mám dobre. Za chvíľu ideme do školy. Ahojte deti, som robot Howl. Ja som robot, idem urobiť všetky potrebné veci. Bip, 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 bip. Už je uprataný, stačí už iba len upratať kuchyňu. Bip, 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 bip. Urobil som ti úlohy, poď sa hrať. Ahojte, kamaráti! Ahoj, chcem ti niečo oznámiť. Na planéte Mars pristal rover. Bolo to 18.2. o 21.00. Už sa natáča? Prepáčte, ja som robot XXXXTuc. Pozrite sa, to som ja, Bender, a som dosť zábavný. Jede žaba na koni, jede žaba na koni, tralalala, tralalala. Končíme, som dosť unavený. Ahojte, ja som Adelkin robot. A to je zatiaľ všetko. Tak, sme to videli.
A myslím si, že títo roboti by veľmi potešili aj bratov Čapkovcov. Veľmi pekne ďakujem Adelke, Dankovi, Dominikovi, Ivke, Ivkovi, Jakubovi, Lenke, obidvom Nelkám, Niňovi, Oliverovi a Stankovi za peknú spoluprácu. No a teším sa na ďalšiu. Čauko. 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 I am happy to join with you today the greatest demonstration for freedom in the history of our nation. That is the most important topic on earth, peace. Not merely peace in our time, but peace in all time. We become so secure in our bubbles that we start accepting only information, whether it's true or not, that fits our opinions. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. They're sending people that have lots of problems, and they're bringing those problems with us. They're bringing drugs. They're bringing crime. They're rapists. We want to build the wall. We need the wall. The victim is accused of violence, but the lyncher is never accused of violence. Charge of violence against us actually stems from the guilt complex that exists in the conscious and subconscious minds of most white people in this country. That spirit sung by immigrants and homesteaders and those who march for justice, that creed reaffirmed by those who planted flags from foreign battlefields to the surface of the moon. Too many of us think it is impossible. Too many think it is unreal. But that is a dangerous, defeatist belief. Sometimes you'll win. Sometimes you'll lose. I have a dream that one day this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. I have a dream. Flíš je hlbokomorský sediment. Vzniká pri hĺbke 2 až 3 km a je typický striedavým usádzaním tenkých ílových vrstiev a hrubých pieskovcových hlavíc. Pieskovcové dosky častokrát dosahujú hrúbku až 1 metra a vznikajú pri turbitídnych prúdoch alebo podmorských zosuvoch, kedy sa usadí hrubý blok piesku za pár minút. Íly vznikajú pomalým usádzaním podmorských častíc na dno. Čo sa týka fosílií, môžeme ich nájsť v podobe vŕtaní, rozrývaní sedimentu alebo po stopách ježoviek, krabov alebo preliezaní rôznych červov. Na Slovensku môžeme flíš nájsť v Ondavskej vrchovine alebo v Levočských vrchoch. Pre mňa je teraz podstatné vybrať vzorky na výstavu našu. Zvláštnej stopy, alebo jak sa to zapovedá, neviem, či to je stopa, možno to je otlačok, ale volá sa to zoofikos a je to menšou záhadou, pretože doteraz ľudstvo nevie, čo vytvára takéto záhadné útvary. A uvidíte potom neskôr.
Otko, poďme si dačo spapať. Čo tu nás vieme ovoľať? Zoofikos je trojrozmerná stopa, pozostávajúca z centrálnej vertikálnej šachty alebo tunela hrubého približne 1 cm a špirálovitých vrstiev postranných stôp krmenia. Centrálna šachta je dočasným domovom červovitého, doteraz neznámeho živočícha a zakrivené čiary sú stopy vytvorené v sedimente, ktoré vznikli potom, čo sa organizmus zavrtal a preosial sediment okolo hlavného tunela. Pozri sa. Až sem. Ešte stále sa tu nachádza. Aj tu. Pozri sa. Ide stopa červa. A tu je tá bodkovaná, presne. A vychádza sem. Stopy Zoofikos sa objavujú už vo vrstvách starých 540 miliónov rokov, čo znamená, že na svete sa objavujú už 540 miliónov rokov. Vrstvy, v ktorých budeme hľadať stopu Zoofikos, sú staré 40 až 56 miliónov rokov. Usadili sa v hlbokom eocénskom mori. Tak poďte do toho kopca musíme vojsť. No do kúpeľov 2,5 hodiny. Peši, ktorý do kúpeľov? Nie, my pôjdeme tým smerom potom, Durka. Takto tu a dole. Tade. Do dediny. Tak tu nájdeš na svetlo. Seba pozrátky, tade sme šli. Po prvé, hej, po prvé. Najkrajší. Nie. Je, to by bolo byť ono. To by malo byť ono. Vylož ho. Myslíš? Hej, ale ten kúsok sa mi zlomil práve. Nie. Nie, nie, toto. Takto. Wow, to je fantastické. Nie, ale vidno, je tu. Aha, tu je, a tu je ten taký, čo ide takto. Jak celá hlasta. Celá hlasta. Celá hlasta. Thank you.
Ja žil som vaku na kusok, ktorý vás, tu som ti dal vak. Tu som ti dal vak, Šimo, tu som ti dal vak. OK. Díky. Zase. Kde na to polnoka? Od skola? Kde si prisala na Šimo? Čo? Kde si prisala na aute? Kde je veľký salona? Myslíš, čo pre Karimatku, je? Ne. Ježiš, malý. Ale ti umiem, opi. No jasné. Pripojení, dajte si tam kľudne aj obraz, nech sa vidíme navzájom. No, super.
lebo 8 mesiacov pozerám na študentov ako na fotku. Počujete nás, Matúš? Dobrý deň, áno. Úžasné, to je normálne, jak v NASA sme tu. Dobre. Dobre, ale z toho kolektívu Animo School je tu niekto? Rožňava? Nie sú pripojení. Áno, účastná? Dobre, tak vám aj k tomu povieme, aby ste dali inštrukcie ďalej, lebo každý sme si niečo poznamenali. Ja poviem prvý teraz, lebo aj oni majú to isté a nebudú mať čo potom. Pozor len na to. Však u ďalšieho budeš ty. Dobre, strašne veľa textu. Dobre, ten text počujeme a vidíme. To je jediné, čo máme z audiovízie. Dobre, čiže chvíľku, každý moment len niečo by malo byť dominantné. Ako náhle aj je dominantný vynikajúci obraz a veľmi veľa textu, tak neviem, na čo sa mám sústrediť. A sústredím sa chvíľu na obraz a odíde mi kontinuita v tom texte. Dobre, čiže to bol jediný taký problém, že kľudne tam mohli sa niektoré zábery natiahnuť a byť ticho medzi tým. Aby sme stíhali, lebo človek potom musí sa strašne sústrediť a toto bola pre mňa jediná taká, tá, ale inak pekný projekt. Tá modrotlač a tak, veľmi dobrý, je to moderné. Teraz je celé Slovensko je modrotlačové, aj zástavu by sme si mohli zmeniť na modrotlačovú. Dobre, fajn. Povedz si aj vy niečo. Treba. Ja by som k tej modrotlači potom ešte povedala, že pre mňa to bolo veľmi pekne svieže, nebolo to preplácané, prepchaté a za to veľmi chválim, lebo áno, to, čo už tu odznelo, že ten text som musela spracovávať a potom ešte sa venovať obrazu, že ja by som si to musela pozrieť ešte raz, aby som zachytila každý moment, ale keď som sa venovala vyslovene, som si všímala teda tú výtvarnú stránku, estetickú, tak tá bola veľmi pekná. Takže gratulujem autorom. Presne tým, že to vedelo byť také dvojparadné, vlastne monochromatické, áno. Tak to áno, je také čisté. Podľa krásne mňa to udržalo a je to bolo aj hravé, to bolo veľmi vtipné, áno. Takže áno, ďakujem. Dobre, presne. Takže veľa textu zatiaľ. Ste povedali to, čo som mal napísané, tak on odpisoval celý čas tam vzadu, preto robí chytrého teraz. Nie, ja som mal tiež napísané, že trošku striedmejšie s tým slovom, lebo film je v prvom rade obraz, hej? Áno. Čiže ja keď sa niekto vyhrá s tým obrazom, čo sa mne teda páčilo, ale páčilo sa mi, že do toho zapájali aj ruchy, len oni potom úplne zaniknú tie ruchy, keď vlastne vy tam pracujete aj s ruchmi v tom filme, ale keď je tam vlastne od začiatku do konca komentár, tak ako oni dotvárajú tú atmosféru, čiže keby mi tam nechali, že tam niečo lieta, alebo niekde kope a tak ďalej, a tie ruchy mi tam len ostanú a budem sa pozerať na ten obraz, tak mi to oveľa lepšie vyznie. Hej? Dobre, teraz ideme k Matúšovi. Ďakujeme za Animosku. Môžeme, Matúš? Áno. Čiže ja poviem ako keby gobi dvom na začiatok. Že pre mňa taký ten presne to filmovejšie rozprávanie aj vlastne čo sa týka nejakých aha. Niekto sa chce Zuzana Čupková. Dobre, Matúš, počujeme sa? Áno. Čiže vlastne aj s tými veľkosťami záberov, s ruchmi, je lepší ten alchymista, hej? Lebo práve pri tom prvom projekte, tam si treba dať naozaj na to pozor, že keď tam dáme slovo, obraz, ruchy proste a není to vyvážené, tak potom sa to zlieva a možno niekedy sa aj stráti to čo sa tam rozpráva v rámci toho filmu. Ale tá druhá animácia, tam naozaj to je ako pre mňa je to skvelé.
Ja doplním to, čo už odznelo, to nebudem opakovať, ale tiež si myslím, že tá druhá bola taká celistvejšia, možno aj technicky, aj tou technikou, že tam zostala tá ceruzka. A veľmi sa mi páči tvoj vtip a humor, ktorý tam vkladáš. A v tom druhom práve to, že tam nebol ten text, tak ten divák si mohol domyslieť ešte nejaké veci okolo toho, čo bolo úplne super. A veľmi chválim tiež takúto prácu, možno to teraz nepoviem úplne filmársky správne, s tou kamerou, že raz ideš na detail, na nohy, raz vidíme celok, hej, to znamená, že naozaj sa v tom hýbeme, v tom priestore, aj keď tá ceruzka, tá technika, je v podstate plošná kresba. Ale tým sa nám ten priestor rozširuje. No a k tomu prvému možno len toľko, že pre mňa osobne bolo, tá ceruzka je taká delikátna a potom zrazu ten boj si mal tam takú vystrihovačko, farebnú časť a mne to troška bolo také rušivé, že niekedy áno, je dobré možno meniť tú náladu alebo tú chuť tej techniky, toho prevedenia, ale tam by to napríklad mne osobne nechýbalo. Takže podávam ďalej. Zase všetko povedali za mňa. Ja som mal tiež toto napísané, tieto veci. Ale ja by som... vy ste asi zrejme viacej výtvarník ako animátor, ako scenárista. Možno, že na budúce skúste niekoho si nájsť v spolupráci, že nerobí to len tak možno, že ako one-man show a s niekým spolupracovať, to je literárne zdatnejšie. Čiže možno, že by ste mohli mať zase iný rozmer alebo inú radosť pri tejto tvorbe. Dobre, že v tom prvom samozrejme tam je to, čo aj kolegovia hovorili, že ten text z tej literárnej podoby by vždy mal byť prepísaný do tej filmovej podoby. Si všimnite, že ako aj keď pozriete také tie lepšie urobené filmy, nie slovenské, že jak strašne málo rozprávajú dnes, že viac tí herci pomaly hrajú vtedy, keď sa nič nedeje. On len sedí a ten divák si tie dve slova, čo predtým boli povedané, vlastne ako keby ich podstatu dokresluje vlastne ten výraz. A to je vlastne taká tá tvorba takej tej predstavivosti. To je tá hra s tým divákom, lebo my v žiadnom prípade nerobíme u animovaného filmu zvlášť so žiadnou realitou. Kto vám hovorí, že natáča realistické filmy, tak je najväčší klamár. Dobre, to sa aj z minulosti ukázalo, že všetky také tie experimenty, aj čo bolo ako kino, ako čo máte v dejinách, že točia, ako sa to odohráva pred kamerou a naozajstný ten svet, ako existuje, ako náhle zapnete kameru, vždy je to len ilúzia. Dobre? A tú ilúziu vlastne musíme vytvárať, lebo nemáme 5 zmyslov alebo 6 zmyslov, ako vnímajú ľudia, ale máme naozaj len obraz a zvuk. Dobre? A to je v tomto krásne, že budujeme iné médium. Čiže kniha je niečo iné, text, literárny text, a z toho, aj zo samotného scenára, robíme vlastne transformáciu do toho obrazu a zvuku. Dobre, a zjavne vy ste veľmi, veľmi talentovaný človek, takže experimentujte, robte, ťahajte a tešíme sa na ďalšie filmy. Môžem sa ešte opýtať? Ja mám otázku na autora. Neviem, či sa vidíme, Matúš. Zakývam, som v závere. Ja som Pavel, zdravím. Ja som iba zvedavý, že keby si mohol napovedať viac o tom, ako tie filmy vznikajú, či máš nejaké pedagogické vedenie. V tých prihláškach figúre viac mien, nie iba tvoje ako spoluautori, tak aby sme lepšie rozumeli, že ako to vlastne vzniklo. Tak konkrétne bol môj čisto. Potom to bol taký projekt, čo sme robili seriál na to, a mala to vianočná kolo, také rozmysle. A tretí to bol taký rodin. Čiže piatý. Takže žiadne pedagogické vedenie? Žiadna zúška alebo krúžok? Alebo... Hej, prvý film na zúške. Ale ty myslíš, že... Nie. Zdá sa mi, že...
Aha, dobrý. Vás nevidel. Matúš, a chcete sa aj vy niečo opýtať? Neviem. Nemusíte sa, to je len taká otázka. Že či v Rožňave svieti slnko? Áno, svieti. Dobre, ideme teda k ďalšiemu autorovi. Barbora Brinžárová z Košíc. Brinžáková, pardon, spravedlňujem sa. Dobre. Barborka si to robila digitálne, pravdepodobne, toho vtáčika. Pre mňa to bolo veľmi svieže, veľmi milé dielko. Troška mi to pripomínalo, ak poznáš, neviem, rozprávky Maxi Pes Fík. Takže tá ľahkosť sa mi tam v tom páčila, aj ten príbeh. A zaujímalo by ma, že niekde sa tak menili tie linky. Raz boli také hrubé, raz boli také tenké. Že či to bol zámer tvoj? Nebol to zámer, iba že v tej aplikácii, keď som chcela približovať, zväčšovala som celý obraz, takže sa zväčšovali aj linky. OK. Boli ťažšie podmienky. V čase, keď som robila ten film, dozvedela som sa, že je Cineama 2 týždne predtým, než som to musela odovzdať. Takže som to musela jednak robiť veľmi narýchlo. Tak teda robila som to prstom na mamkinom mobile. A to ťa možno aj pochválim, lebo práve toto sa mi v tom páčilo, že to zostalo také veľmi skicoito, svieže a pridalo to k tomu taký celkom príjemný charakter za mňa. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi dobre, to keď mi povieš, že si to robila na mamkinom mobile, ja by som povedal, že si mala nejaký obrovský profesionálny tablet a 2 grafikov, ktorí ti to vyfarbovali mobil. A podobne. Celé som si to aj animovala, som si to sama. Jediné, s čím mi pomáhali, je, že mamka mi robila dubbing vo vtáčikovčine a pán užiteľ Tomáš Čepek zo Zdušky k tomu pridal hudbu. Výborne. Dobre, pekná práca. Tam, prečo bol taký ten nápis v tom ľavom dolnom rohu, ten flip clips? To je taký vodoznak, ktorý sa nedá odstraniť, lebo by som musela, aby sa to dalo odstraniť, musela by som si stiahnuť platenú verziu tej aplikácie. Ale myslím si, že už si zaslúžiš aj platenú verziu. Objednaj si ju na Ježiška, lebo stojí to za to, ako v tvojom prípade, lebo robíš veľmi pekne tie veci. Tak ďakujem pekne. Ako mne sa páčila tá hravosť a ešte keď aj hovoríš, že si, ako, akým spôsobom si to robila, že sa nesnažíš vlastne kopírovať nejaký, povedzme, úplne reálny svet, ale že si tú animáciu, vlastne, že si vyrobíš podľa seba. A podľa mňa, lebo to je, ako, vieš, tak či tak Pixar nenahradíš, ale keď pôjdeš takouto svojou cestou a budeš sa vlastne jednak učiť filmovo, ale aj hrať sa s tým, tak to bude len fajn, hej? Dobre, ďalší film máme Kolektív Bosáci, Košice Jazz. Nemáme nikoho? Ani pripojeného? Máme? Aha. Dobre. A vy ste v tom hrali akú rolu? Žiadno, vy len ste nositeľom odkazu? Áno, jasne. Ja som kvitoval tú prácu s tými farebnými plochami, jak sa tam striedajú v tomto dielku. A hlavne príbeh, že keď to dieťa si dokázalo takto postaviť ten príbeh od začiatku do konca, hrá kapela a vybudovate saxofóny a tak ten príbeh bol až pre mňa obdivuhodne veľmi slušne postavený. Takže a tá zjednodušená kresba, a bolo to niečo, čo ma naozaj vtiahlo dovnútra. Takže pozdravte partiu, ak to robila partia, tak partiu, ak sama, tak sám. Sama. Tak, že sa tešíme na ďalší film. A ja by som aj chcel
touto cestou aj vyzvať ostatných, že keď robíte aj tie animované formy, nebojte sa kľudne robiť aj filmárske formy. Nemusíte ostať celý život len u animovaných foriem. Dobre, môžete sa pustiť aj do dokumentu, aj do hraného, aj čokoľvek si vyskúšať, lebo nakoniec ten film funguje, keď v takomto filme jazz je zvládnutá tá filmová reč, čo sa týka radenia tých záberov, lebo tam sa veľmi dobre striedajú celky s detailami, aj keď je to plošné, tak neustále mám pocit priestoru. To znamená, že tá priestorová predstavivosť je veľmi slušná v tom filme, čiže sa nemusia báť aj do nejakej hranej formy alebo niečo, čo robí s reálnymi objektmi. Dobre, čiže za mňa... A ja by som možno dodala, že aj pre tých ostatných toto bolo veľmi pekne vidno, že úplne jednoduchý príbeh o jednom saxofonistovi, že nebolo to nič komplikované, len to, že tie deti idú, nájdu, stratia, sa dá tak krásne rozviesť bez nejakých špeciálnych veľkých rozprávaní a príbehov, ale s takými veľmi milými doplnkami detskými alebo zvukovými. A tiež ja som chcela povedať, že čakáme ďalšie diely. Viem isto, ale predpokladám, že Tereska, vnúčka, lebo ja mám rád jazz, aj oco, dosť často púšťa, keď chodia autom, tak púšťa jazzové skladby, tak zrejme takto vzniklo. Mm-hmm. Ale istý si nie som. Mm-hmm. Ja tam mám potom, ale to je vlastne tiež ako taký odkaz možno, lebo to bolo pri viacerých filmoch, že samozrejme mne sa to páčilo a som rád, že sa, keď sa niekto takto hrá, tiež niekoho odkáž, tiež niekto pokračuje ďalej. A také to, že možno smerom aj k tým ostatným, že keď vlastne používate to slovo, a to už myslím si, že aj Tono hovoril predtým, alebo sme to spomínali, že nemusíte ako vlastne všetko popisovať, čo vidíme. Že máme tam, to som si to špeciálne poznačil, že keď prebehne cez cestu čierna mačka, tak mi to nemusí niekto v komentári povedať, že mi prebehla čierna mačka, lebo to vidím. Hej, a to, ale hovorím, že to bolo aj pri ďalších filmoch, že nemusíme byť popisní a že naozaj nechať toho diváka, veď on vidí, že tá čierna mačka je jedine, že keby sme to chceli spraviť možno ako recesiu, že povieme, že prebehla biela, pôjde čierna, tak nech divák nad tým rozmýšľa. Ale hovorím, že lebo to, čo vidíme, tak netreba, aby sme divákovi hovorili, ak to má byť len popisné. Hej? To skôr... No, niektorý, ako ktorý. Ak si to postavím ako moju základnú linku, že bude to rozprávač, hej, ktorý ma prevedie tým filmom, lebo je aj viacero takýchto filmov, ktoré majú rozprávača. Ale túto naozaj, ja som to myslel, lebo bolo to aj pri iných filmoch, že vlastne to, čo sa nám odohráva v obraze, tak niekto opíše. Hej? Myslím, že teraz neviem, či sa k tomu dostaneme, ale pri nejakom z tých kreslených, že spustila sa nejaká výchrica alebo niečo. A my vidíme v tom obraze, že sa spustila výchrica. Čiže nemusíme to povedať. Hej? Ale teraz neviem, že pri ktorom to bolo, ale tak, čo si tiež pamätám. A tuto som si vyslovene tú mačku, ale hovorím, že ani nie tak, aby som teda hovoril, že k tomu, ale že vôbec, všeobecne, že keď niečo vidíme, tak to nemusíme popísať. Tak tam skôr bol účel ten zapojiť aj tú mladšiu dcéru. Ona má 3 roky, tak ona bola rada, že niečo hovorí. Skôr teda, nie, že potom teda do tej ruchovej, že to chcem zdôrazniť, tak tá mačka beží a niekto, to malé dieťa, nech vydáva zvuk tej mačky, že to ešte zdôrazníme, že áno, ide tam tá mačka a samozrejme, keď budeme počuť nejaké mňam, mňam, tak budeme vedieť, že to není reálna mačka a aj to dieťa bude rado, že v tom filme je, ale len to podporíme tú ruchovú stránku. Ale hovorím, že nechcem, aby sa to teraz sklzlo, že teraz ja sa tu idem kvôli jednej vete baviť. To som myslel ako potom vo všeobecnosti a že pri tomto filme to poviem. Ale platí to, čo povedal som aj kolegovia, že nech pokračujú a že ak prídeme o rok, alebo či prídeme, ale film aby prišiel od to kolektívu Bosáci. Teraz máme kolektív žiakov, tretia
Ľudovita tu. A Natáška Strelová. Tá je tu? Nie. No, tam bola tá veľmi dobrá práca s farbou. Vy máte nejaké výtvarné vzdelanie? Tak 12 rokov chodím na ZUŠku ako základnú umeleckú školu a v podstate Ja som celkom, lebo toto beriem, tento film, ten prvý, toho Parazita, tam ste si všetko vyskúšali, nie? To bol taký, akože ešte toto vyskúšam, ešte toto, dokonca tam máte aj efekt filmu, nie? Také tie chlpy, čo tam máte pridané a pod to je daný ešte šum televízora, ako keby, čiže dve médiá, ako keby dávate efekty, čiže ste si vyskúšali, čiže vy ste taká vlastne experimentátorka, ako keby formy, že hľadáte. Čiže ten prvý film ja berem, ako keby bol prípravou na ten druhý film. Nie? Nebolo to tak? Alebo ktorý bol najprv? Prvá bola encyklopédia. V podstate tam to bolo miešanie všetkého možného, čo sa dalo. A ten Parazit, tak to malo vyzerať úplne iné v podstate. Mhm. Ale keďže Matiš čas ma tlačil, ale ako nie pre túto súťaž, lebo nebol to zámer byť na túto súťaž. Ako do toho pridala. Takže aj linka vôbec mala byť iná, ale myslím, že... Vy vlastne na konci toho filmu prejdete do viacerých farieb, ten posledný záber, tuším, posledná scéna. Áno. A keď je, film totiž to má veľmi rád také ako keby oblúky, lebo to je ako keby úplne nový motív na konci filmu. A tam bolo vhodné buď ten film s tým začať, aby to už niekde bolo predpripravené, v nejakej časti. Čiže keď príde nejaký veľmi nový prvok vo filme, mal by byť nejakým spôsobom pripravený postupne. Vy myslíte tú žltú žiaru, ten efekt, taký žltý žiar. Áno, áno, áno. Tak to som tiež tam dala kvôli tomu, že mysleno, že tá čierna, hnusná vec už išla preč a teraz má byť ako lepší svet, dá sa povedať. Že sa máme cítiť aspoň trochu lepšie, že to je také skôr teplejšie farby, nie ano, také ano. Zimné. To bolo z toho evidentné. No. Niekedy je dobre tam bliknúť taký náznak, že to príde časom. Alebo ho tam dlhšie na konci podržať ten efekt. Viacej záberov urobiť ku koncu. Dobre. To je len taký ako postreh, ale dôležité je to, že viete sa zaoberáte sa pocitmi. Nejakým vnútorným svetom, ktorý chcete odrozprávať. Dobre, a že komunikujete v takej tej emocionálnej báze, ktorá je z toho, by som povedal, že to je skôr poetická rovina. Že ste úplne, zabudli ste na tú realistickú, takéto kopírovanie, snahu o kopírovanie, ale vytvárate vlastný svet a to je super. V podstate, že to bolo robené z karanténu, a tam bolo hlavné mať svoj svet, pretože zavretý byť v kuse doma. Ešte k tomu aj, jak ste videli na tom GoTrol encyklopédia, že obviazaná noha obväzom, tak to bolo reálne zranenie. Ale tak som musela zostať doma, takže som kreslila a robila všetko možné. Ako to nie sú prvé filmy animované, to je jasné, že nie. Ale v podstate ten svet som si nejak už domyslila sama, že som mala čas rozmýšľať nad všetkým možným. Na niečo aj dobré, no. Áno, iba kvôli korone som v podstate mala toľko času niečo robiť. Inak by som tomu nedávala asi 5 hodín denne. To som chcela povedať, že Natáška, musíte pokračovať. Ako je to veľmi dynamické, hej, a ja som si tiež všimla, že tie efekty, ktoré mnohokrát môžu aj pokaziť ten výsledný, u vás pekne podporili ten celok, že nebolo to rušivé. A čo sa mi napríklad na tom Parazite páčilo, bolo to, že vy ste pracovali aj s tým prostredím. Takže nielen s tou postavou, ale boli tam zábery, keď zrazu to prostredie začalo byť dôležité, ale aby sme chápali ten celok. A čo by som povedala, alebo by som prepojila presne pri tom druhom, cez tú encyklopédiu, tam sa mi páčilo to, že to bolo
Niekde to začalo, niekde to skončilo, ako keby to malo tú postupnosť, že to, čo mi v tom prvom, čo už odznelo, ako keby tam troška na začiatku mohla byť tá farba. A veľmi v tom druhom sa mi páčilo to, že jak to bolo poskladané, že v správnom momente použite teda iný výrazový prostriedok, hej, tá animácia doplnila pekne tú hranú vec. A čo som ešte tu mala? V podstate tá koláž tých dvoch techník bola úplne na správnom mieste, v správnom momente, takže ja tiež odporúčam pokračovať, pracovať, lebo aj ten nápad je pekný, čistý. Mne osobne sa tá druhá viacej ma okúzlila s tou knižkou. Ďakujem pekne. Ďakujem za mikrofón. Ja som si vlastne uvedomil, lebo ja vo väčšine prípadov robím s dokumentárnymi filmami a korona pre dokument proste, tak sa tu veľa vecí sa zastavilo, ale vlastne pre animovanú tvorbu je korona požehnaná, lebo človek si to musí naozaj odsedieť a odrobiť, že to nie je proste, že niekde chodím, nakrúcam, ale proste musím sedieť doma, čiže toto je, že možno aj preto tu máme toľko dobrých tých animovaných filmov. Za mňa, čo sa týka hlavne toho druhého filmu, možno vy ste to robili určite teda pocitovo, čiže, ale pre mňa je to niečo, ako ja chápem, taký ten, niekto to nazýva art film, niekto umelecký film, ale je to práca s obsahom a formou, hej? Čiže, že sa hráma, to je úplne ako, pre mňa to spĺňa tú definíciu, že možno sa nerobila, že pre toto, ale to jednoducho splnilo takú tú nepísanú poučku, že čo to znamená. A hlavne možno aj na rozdiel od toho prvého, tak tu na to, čo si ty spomínal, tak tu na tom, pri tom druhom to má ešte aj ten oblúk, hej? Že to pochopíme to od začiatku a vrátime sa na konci, nás tá kniha vyplúvie. Čiže to, čo možno chýbalo tomu prvému, hej? Tak pri tom druhom to bolo úplne, úplne super. Mne povedali na Zlatej klapke, keď ten film bol tiež ako výherca na Zlatej klapke, tak mi povedali, že aspoň tí, ktorí robia animácie, nemusia svojim animovaným figurkám dávať testy tieto na koronu, pretože v podstate môže iba sadnúť za počítač a kresliť. To je v podstate výhoda tých kreslených vecí, že v podstate nemusíte mať ako reálneho človeka, ktorého sa tiež môžete nakaziť, alebo skôr pracovať tak sám so sebou. Lebo zase ja by som veľmi nevedela robiť hrané filmy s skupinou, pretože je to ťažké zoskupiť ľudí, ktorí by sa o film vôbec zaujímali. Ako seriály ich zaujímajú, ale filmovanie už nie. Ale tiež by som rada chcela robiť ďalej také miešané filmy. Režisér si nemusí zoskupiť ľudí, si najmä produkčného, ktorý to urobí za neho. Už budeš len režírovať, proste má dobrý nápad. Som taká, že nerad veľmi spolupracujem s takými ľuďmi, ktorí nemajú podobný názor. Tak pretože... Preto sa robí casting. Casting. Koho nájdem? Casting, vybereš ľudí, ktorí sú ti srdcu blízky a ti budú účinkovať vo filmoch. Ale každopádne treba pokračovať vo filmoch, lebo toto by bolo určite škoda zahodiť taký potenciál. Ja som bola teraz na prímačkách na súkromnej filmovej, aj na štátnej. Sme sa, myslím, videli. Som mala CDčko tiež s mojimi filmami, aj obrazy. A v podstate som ma prijali na všetky, ale než nejdem na filmovú, idem na skôr technickú. Na skôr? Áno. Dobre. Nie, na filmovú až vysokú, na strednú. Netreba. V podstate to sú také... Čiže aj kľudne na obchodnú akadémiu, ale ostať pri filme. To... V podstate to je také, že si robím zadné dvere, že by som mala aspoň niečo isté v živote, že sa zamestnám. Ja ešte som si spomenul k tomu úvodu, ako hráte, lebo sama seba ste sa snímali. V tom ranom filme môžete kľudne jednoduchšie. Vôbec netreba tie veci hrať nejakým spôsobom, ako ľudí, ktorá mačkáte všetky tie veci. O mnoho menej.
záberu, ktorý robíte tomu hranému, mala by byť len jedna jediná aktivita. Buď vo výraze, alebo v geste, ale len v jednom. Čiže a potom aj dôvod ten záber, odkedy trvá, odkedy začína, dokedy končí. Dobre, čiže v tom o mnoho jednoduchšie, ale ono je to zase ťažké. Nebojte sa toho, že robiť film s niekým. Dobre, lebo to je veľmi dôležité. A práve si berte takého, ktorý nemá rovnaký názor. Dobre, lebo vieme, ako to vyzerá v spoločnosti, keď všetci majú rovnaký názor. Tak všetci prikyvujú ako ten šéf. Dobre, milujem svojho šéfa a film nemá byť o tom. Dobre, ono to pomáha aj k tomu, že ten film, nech robíte čokoľvek, je veľmi dobrá príprava do života. Vy keď si musíte zorganizovať nejaké zábery, nejaké nakrúcanie, už len to, že ho natáčate od začiatku do konca, tak viete dokončiť veci. Všetci z vás, ktorí ste tu a dokončili film, majú jednu výhodu proti svojim rovesníkom. Dobre, film je geniálna príprava do života. Si môžete všimnúť, my máme v škole netalentovaných študentov, ktorí skončia školu, ale nikdy sa nestratia. Vedia si zariadiť život, z tých umeleckých škôl nájdete veľmi málo žiakov, ktorí by išli na úrad práce. To je len preto, že si vedia zorganizovať život, začať a skončiť nejakú prácu. Dobre, to je len tak, aby ste sa nebali okolo toho. Dobre, tak ďakujeme pekne. Takže kolektív žiakov, tretiaca, základná škola. Dobre, takže to preskočíme asi. Kolektív, základná škola Hutnícka. To sú z mojej školy, aj mám čo. Tak. Ako to vznikalo, pretože aj mám konzultácie na regionála, tak tiež hovorím niečo o tom. Skôr nesiem tiež taký odkaz, takže aspoň mi približne, jak to vzniklo. Aj presne to nás zaujímalo, že či to bolo tak, že ste si to, či si to ako študenti sami aj vymysleli celé a chceli osloviť svojich spolužiakov, alebo či tam bol nejaký vstup, že ste mali, či teda, neviem, či to vieš, že mali, že len to zahrali. Tak mali tam pedagoga, učiteľku, ktorá v podstate získala z jedného fondu v podstate podporu, že im si kúpili kameru. A už akože zapojili tam pár ľudí, ktorí ako chceli natáčiť, že áno, to by bol taký filmársky krúžok, že tam natáčali ako. Ale tiež napríklad niektorí tí vedľa žiaci, niektorí zase nemusia tam byť zapojení, že by boli v tom krúžku. V podstate sú iba takí doplňace postavy, dá sa povedať. To bol cieľovka tohto? Pre koho je to určené? Tak to veľmi akože neviem, že pre koho to učiteľka veľmi plánovala, ale skôr pre tú mládež, že by si tiež uvedomila. Dobre, tak ako nakrúcala to, povedzme, zhruba tá generácia ako ty. Ty keby si to videla podľa toho, chápala by si to, alebo nebolo by ti to smiešné? Akože to je, že postoj iných ľudí, to každý, že každý si môže mať vlastný názor na také veci. Ale inak je to ako veľmi pekné, dá sa povedať, že také, dá sa povedať, motivujúce, že by sme jedli na internete a ako, sa zapojili ako, do života. Ako určite, akože to, ono to má svoj zmysel a určite je aj fajn, že ste sa do toho nejakým spôsobom zapojili a že si minimálne pričuchnete k tomu filmu. Čiže to, ako toto, len ide mi potom, že skôr ja som vždycky rád, keď tá iniciatíva vychádza pri tých filmoch, ako od, povedzme, že máme tú kategóriu, ja neviem, do 16 rokov, tak proste sme to aj predtým riešili, že proste prídu malé deti, menšie, urobia nejaké hráve, že sa hrajú len s farbami. Nemusí to mať, lebo zrazu, ja si to pamätám tiež viac rokov dozadu, 8-ročné dieťa riešilo nejakú ekologickú tému, že proste nejaké odkalisk, nejaká voda a tieto, čo v podstate ako asi na to nemá ešte ani to, že je to tiež, že nejaký učiteľ mu povie, že toto poďme spraviť a že aby vlastne tí ľudia ostávali možno pri tom filme dlhšie, tak nech robia z tých začiatkov niečo to, čo ich baví. Preto hovorím, že skôr sa na to pýtam teda,
že či to je taká tá iniciatíva, že aj to vymyslenie tých príbehov, že či to bolo nechané na vás, ako na študentov, na žiakov, alebo už niekto prišiel s hotovým scenárom, ktorý ste vy nakrútili? Tak určite s celým scenárom nikto neprišiel. V podstate, podľa mňa, už domysleli, jak by to malo vyzerať a pomohla im učiteľka, že by to vyzeralo kompletné, pretože tie deti veľmi nie sú až tak orientačné v tom filme, že by to malo hlavu a petu. Ale podľa mňa to určite prišli študenti tiež s podobnou myšlienkou. Ako určite fajn, už ti to tam. Určite je fajn to, že tie videá, proste, že je to krátke, že tam je viac a že to má dynamiku. Čo na druhej strane možno pri niektorom sa môže stratiť úplne ten, niekde ten význam, že čo ste tým chceli povedať, ale tak, ako to bolo spracované, tak zase OK. Mňa naozaj zaujímalo, že či ste si ten scénar robili vy, ak áno, tak potom je to úplne v poriadku. Ja by som možno odkázala kolektívu, aj pani učiteľke, že teraz, keď už máte kameru a vybavenie, takže dať to deckám do ruky a nechať ich, že s čím prídu úplne voľne, že aby to... Aj edukačné videá sú dôležité, samozrejme, ale niečo ešte také plus. Opustiť čakáme fantáziu na ďalší rok. Akože... neviem, či dala kameru, ale tiež, že deti tiež spoľahlivé, dajme tomu, ale odkážem, že by tiež skúsme. Ja som si teraz spomenul, vlastne, keď som ja bol v takom vašom veku, tak existovali také videá, kde sa natáčalo, že aby mladí nechodili do krčmy a aby sme nepozerali hipisákov zlými vlasmi, kapely a rock. Dneska vám to prípada ako smiešné, ale v tejto mysleli vážne. Možno, že keď vy budete v našom veku, tak táto éra bude prípadať smiešne, keď školia deti, že nepozerajú do internetu alebo nepozerajú do mobilu. Takže každá tá doba má niečo, ale si myslím, že je lepšie pozerať do mobilu, ako chodiť do krčmy. V podstate bolo to tam tiež, myslím, v prvej scénke to tam bolo povedané, že by sme tie fejkové účty na internete, v podstate to bolo také varovanie, že by sme skôr pozerali po tých reálnych ľudí alebo overené účty, pretože tie sa môžeme nachýtať. Že myslím na to bolo, že internet je dobré miesto, ale pritom aj zlé, dá sa povedať. Ale v každom prípade ten film odkážte aj učiteľka, aj tým žiakom, čo na tom robili, je veľmi slušne a veľmi esteticky sú tam porobené aj zábery, veľmi dobré detaily sú tam s tou ostrosťou, ako narábali. Veľmi dobrý strih. Ten, čo to strihal na počítači, skláňam sa, veľmi, veľmi poctivá a dobrá práca. Mm-hmm. Dobre? Čiže určite v tomto pozdravte. Dobre. Pôjdeme na ďalší film. Samuel Duhaček je niekde? Tu nie, na internete nie. Dobre. Julia Erbanová, animácia o peniazoch? Nie. Dobre. Natáša Strelová. Lucia Pandičová. Verona, prvá časť. Není. Tomáš Kuchér? Nie. Oni sa nepripojujú. Normálne sa na to mali... Jedine, ak by ste mali vy tým filmom, že ste ich videli a máte nejakú otázku, tak nás pokojne zastavte a opýtajte sa. My nebudeme špeciálne rozoberať, keď tu nie sú, ale že ste videli niečo proste a chceli ste sa k tomu opýtať, takže preto. Aby to asi nebolo, že sme nikomu. Ak vás tam niečo k tomu zaujali, Artur Maurer, Maurer, není? Ja by som chcela počuť niečo o tom. To je... Pre mňa bolo prekvapenie, keď som si pozrel, ak sa rozsvietilo, že dvaja židia sa snažia ujsť z koncentračného tábora. Áno. Aj... Pre mňa ten popis to nepredstavuje. Áno. Film a narratívny film je hlavne o tom, že musím tomu uveriť. To, čo chcem porozprávať. A to je tá fikcia. A v tomto prípade to
pre mňa tieto postavy boli trochu zmetočné. Lebo tam v tej anotácii bolo toho ešte viacej napísané, že on sa inšpiroval nejakým starým filmom zo 64. od nejakého režiséra Nemec. Áno, áno, to mi bolo, to som hľadal v tom, že aj ten formát používal ako filmy zo 60. rokov, aj čierno-biele a tak, len odkažte mu, že... Ja ho nepoznám, sa súkromne pri filme je jednoduchá záležitosť. Mm-hmm. Netreba to nikdy komplikovať. Keď raz vymyslím, že to je čierno-biele, formát zmením, dám tam hercov nejaké špecifické úlohe, keď sa veľmi veľa tlačí na pilu, že chcem, aby to bolo čo najviac umelecké. Nemôže byť ambícia robiť umenie pre umenie. Musí byť ambícia povedať nejaký príbeh a komunikovať s divákom. Uh-huh. A mne v tomto filme bolo až príliš vo všetkom. V kamere, v pohybe kamery, v hereckom prejave. Všade to bolo na maximum. Že veľa. A potom človek je trošku zmetený v tom a nevšimne si to dôležité, čo chcel povedať. Mm-hmm. Čiže vždy pri tom nakrúcaní alebo pri realizácii tých filmov je lepšie rozmýšľať čo najjednoduchšie. Je to jednoduchá vec, obraz a zvuk. A vlastne vždy je treba vidieť nielen seba, ale toho, s kým chcem rozprávať. A to je dosť dôležité. Lebo v tom predchádzajúcom filme ten Bucher... tomu sa to lepšie podarilo, tá komunikácia. Mm-hmm. Ale hraný film, toto je ťažké na hranom filme, nájsť túto komunikáciu. Pod animovaným filmom tam si musíme o mnoho viacej veci predstaviť. Čiže tam tá komunikácia, tam sme o mnoho tolerantnejší v tom. Dobre, ale hraný film to konfrontujeme veľmi často s takouto objektívnou realitou a to je ako niečo, keď proste vidíte, že niekto vám nafilmuje mäso v obchode, a to meso je zelené. Tak poviete fúj. Dobre, okamžite, to je tá asociácia. Ale keď ho nafilmujete ružové a ono bolo skazené a smrdelo, tak už vám chutí z toho obrazu. To je typické v realite, to máme. Idete do Teska, v Tesku máte ružové neony nad mesom, tak vždycky vypadá čerstvo, aj keď je pokazené. A idete do Konzumu tu vedľa do dediny a pani tam dala taký ten zelený neon, lebo sa vypálil, tak z kravina jej doniesli, tak ho tam zasadila. Ale všetci v dedine vedia, že to vždy má čerstvú salámu, tak jej chutia. Príde turista a vidí zelenú salámu a povie fuj. Dobre, čiže podobne funguje aj film na takýchto princípoch. Dobre, a to už sme sa zase rozfilozofovali. A poďme na ďalší film. Lucia tu nie je, pani Dičová. Ešte som tam prišla tá hlavná myšlienka toho filmu mi prišla tak, že ako rovnako, že napríklad, že život robiť ako rovnako, utekať pred niečím a potom sa dostať ku fľaške, ku chlastu, skús vypiť a potom zase od začiatku do konca, zase od začiatku a takisto. A potom s tou sliepkou záber, že proste odseknúť hlavu, že to bude záhuba, pretože sliepka ako, myslím, robiť také blbosti celý život, tak to vedie k záhube. Áno. No, by ma zaujímalo, či by to tak... A to je tiež zaujímavé, že niekto natočí film a každý si pod tým niečo iné predstavuje. Ja som mal presne napísané, že keby tu bol ten tvorca, že sa ho spýtam, že aká je pointa, lebo asi úplne najhoršie, čo... Že vlastne, lebo tú hlavnú myšlienku by sme mali asi pochopiť všetci, a hlavne teda pri hranom filme. Lebo keď robím, tak aj robím s nejakým zámerom, že chcem niečo povedať divákovi, ľudstvu a proste pre niečo som sa to rozhodol urobiť a mám nejakú myšlienku a nemalo by to skončiť. To sa často stáva, že taký tí, že povedia, že nech si divák vyberie. Ale to proste to je pre režisera, to je to najhoršie, lebo ako... Však ja mám nejakú myšlienku, že chcem ľudstvu zanechať nejaký odkaz a vo všetkých tých dobrých filmov, ktoré poznáte, tak je pre, ja neviem, 90% toho publika pochopí ten odkaz. A tu toto je, to podľa mňa, lebo ja by som sa to pýtal, každý by niečo iné za tým hľadal a to je, že či už sa potom objavujú v tom filme rôzne veci, ako to je... Ten film
ja tiež som najprv ten film videla a potom som si tú anotáciu prečítala. Absolútne mi to nesedelo. Áno, ja sa priznám, že tiež som si to až potom prečítala. Ja som myslela, že to je o tom, jak biznismeni dookola hejdru a mu utekajú pred tým biznis svetom. Áno. Až potom som bola tak prekvapená. Ale... Hej. Hej. Naozaj nejak som to tak vnímal, že to je vlastne snaha uísť pred tým svetom, v ktorom žijeme, ale je márne. Áno. To by bolo zaujímavé teda prebrať s tým autorom, lebo presne tak aj tá sliepka chytená do tej pasce, ktorá potom skončí tak, ako skončí. Úplne iný odkaz som si ja odnesla, tiež som si písala, že teda čo asi bol zámer. Tak tú anotáciu bolo treba dať. To je uzlovomenie, že niečo robíte a vznikne niečo iné. A ľudia to majú radosť. Tak to bol zámer. Mnohé výtvarné smery majú takéto smery, že proste niečo robí a nevie, čo z toho vznikne a potom až kritici povedia, čo to je. Alebo kurátor. Dobre, poďme ďalej. Kristina Kerekešová. Aha, je tu. Dobre, a vy natáčate aj niečo dlhšie ako jednominútový film? Prosím? Už natáčate aj niečo dlhšie ako jednominútový film? Áno, pracujem na dokumente teraz jednom. Dobre, a teší ma, že dokumente, lebo tu nebol skoro, že nebol žiaden dokument, lebo ten jeden, čo bol dokument, nebol dokument. Hej. To je vlastne hlavné, to, čo akože natáčam, on to ešte stále v procese vyrobí, to tak dlhšie trvá. A veľmi dobrá hra s portrétom, s tvárou, aj s formátom, že ste urobili ako na výšku vlastne a taký ako... Áno, treba takýmto spôsobom skúšať, lebo vtedy to človeka je možno začne baviť a začne vymýšľať nejaké formy, nielen v popise, ale aj niečo, čo si budeme pod tým aj predstavovať. To je fajn. Dobre, ale u takýchto filmov to mám veľmi rád na rozbory, lebo tam nemám čo povedať. Dobre, čiže tam nemôžem povedať, že tu bolo škaredé oko alebo niečo, lebo bolo to estetické naozaj, v rytme to bolo aj všetko, že to človek je z radosťou. Ja som si tiež napísala, že pre mňa to bol presne experiment. Presne aj s tým, že to bolo na výšku, čo vo filme väčšinou čakáme, že na šírku. Moji vytvarníci sa priznám, keď som im dala urobiť, že video vizitku o sebe a oni sú zvyknutí na výkres na výšku, tak museli všetci prerábať, lebo prvé videá, čo si natočili o sebe, tak všetko dali na výšku a potom nejak nevedeli, čo s tým. Ale tu na to bolo úplne tak veľmi citlivo spracované, až som mala z toho ani nie pocit filmu, ale keby som pozerala obrazy. Hej, to znamená, že z takého iného uhla, takže za mňa veľmi pekné, citlivé. Áno, ďakujem. Máš ešte niečo? Nie. Kika vie, že musím niečo povedať k tomu. Ako tak zase treba povedať, že veľa kín a televízorov na výšku ešte nie je. Hej? Čiže to, ako experiment a tvoje výtvarné cítenie to beriem, ale napríklad, že pri tom predchádzajúcom experimente tam nejaká tá... Aká by bola pointa pri tvojom? Ako ešte raz? Pointa v tvojho filmu je aká? Tohoto filmu, čo som robila? No tak ja som sa snažila v podstate vytvarne zobraziť ten pocit počas meditácie, aký je ten proces, aj tie myšlienkové pochody, ako to vlastne ide, aj to vedomie, že sem tam niekedy ujde, preto tam nie je stále kontinuálne vlastne obraz, tie obrazy a takisto ako sa menia aj tie farby, ako sa menia tie energie a ten prísun vlastne toho. Že to je vlastne pointa toho, že zachytiť ten pocit toho procesu, tej meditácie, ako vlastne tá ľudská myseľ funguje, keď je vlastne, keď medituje. To je, ako toto chápem a to je v poriadku a to tu nasúhlasím aj s tónom, že ťažko sa hodnotia tieto filmy, ale ja vždy pri filmoch hľadám nejakú pointu a aj tá meditácia vedie asi k niečomu. Mm-hmm. Ale u teba vedie ku koncu filmu. No... Hej, že skončí film a domedituješ a skončí film.
Čiže, no, akože... čiže to je len, ale to hovorím, že ja teraz, lebo je to aj zaradené ako experiment, čiže je to úplne, úplne OK, ale že keby si chcela tieto takéto filmy posunúť o level vyššie, tak skúsiť ešte rozmýšľať nad tým, že kde to vyústi, aby to len nemalo, že koniec. Lebo to pocitové a to o čom rozprávaš, tam je. Hej? Ja som sa snažila hlavne s tými tvarmi a farbami urobiť tak, že na konci potom tie tvary sa dali vlastne do tých kruhov a do tých takých konkrétnejších tvarov, že by to mohlo symbolizovať, že tie myšlienky sa pomocou tej meditácie ako keby istým spôsobom usporiadali. Že... Ja som to z nich čakal, bo pred koncom zavrieš oči. Ale tých potom otvorí. Že keď meditácia vedie k uspánku, že proste ťa to uspí a s tým by mi to stačilo, keby si to tam odstrihl. Mm-hmm. Že vlastne je to niečo, čo ti pomôže, tak ako to len tých potom... Ale hovorím, že pod tým si... Predstava amatéra. Vôbec sa nevyzná. To si musíte ešte vydiskutovať. Okay, ideme ďalej? Takže Sofia Čepková? A nie je pripojená, alebo... Bola pripojená, Čepku. Nie, bola Zuzana. Ja bola Zuzana. Máme sestre nepovie. Neviem, či sa chcete k tomu niekto spýtať, k tej Sofii? Barbie. Ale ja si rada vypočujem. Pre mňa to bolo také veľmi celistvé, veľmi pútavé, to znamená, že teraz pozerám, koľko to malo, 3 minútky, ale ma to vtiahlo, čakala som stále, bolo to aj vtipné, bolo to zaujímavé v pohyboch, mne to až pripadalo ako experiment, a nie ako animovaný film. A myslím, že splnilo to presne to, čo tam má v tej anotácii, takže ja som s tým bola tak ma to prebudilo, hej, už po týchto filmoch. Takže tak veľmi jednoducho, aby som to nerozoberala, tak keď tu nemáme autorku. Takže len tak stručne k tomu. Pre mňa to bol zase hraný film. Ako je fajn, zase to je taký príklad, že keď ten film má taký ortodoxný dej, to išlo od niekade a niekam, na konci vlastne tá predstava toho čierneho leca, kde sa bavia mŕtvoly, zepsujú, tak akože dobiehla to bola vlastne aristotelovská dráma, tam to bolo normálne podľa klasických princípov, ako rozhorané, veľmi jednoduché. Ale také veľmi hravé to zoznamená, a to bolo také zviežené, že stále... Mne nedávaj, lebo to je experiment, ja týmto meditáciám nerozumiem. Nie, pre mňa to bol tiež viac experiment o označenie ako že, no je to samozrejme animované, ale tým spôsobom stvárnenia, tak vlastne tiež je autorka, ale ako ja si myslím, že skoro ako profesionálka s tým obrazom proste narábala experimentovala, ja neviem, že čo by som jej nejakým spôsobom vytkol k tomu, že, lebo to je presne, navyše tiež to malo, akože má to aj tú pointu, že vlastne má to ukončenie, čo vlastne možno ako keby prebralo z toho hraného filmu, že to že ten oblúk toho hraného filmu, že to má proste. Čo pre mňa bolo ako jak výtvarníčka, ilustrátorka, keď sa pozerám aj na tie obrazové časti jednotlivé, tak veľmi sa mi páčilo, jak ona pracovala aj s takými základnými prvkami kompozície. Symetria, asymetria, hej, hra s kompozíciou. Tam, kebyže sme si to teraz rozobrali po častiach a zastavíme na niektorých momentoch, tak vidíte tam úplne ako také veci, ktoré možno sú také školské, ako keby zadania, ale bolo to tak nenútene podané, že je to ukážkovo, že jak sa to dá veľmi hravo spraviť a bez nejakého takého násilia vložiť tie jednotlivé kompozičné prvky. Aj vidno, že premýšľala na... Áno, áno. Práve také... ...vývolovala rôznym spôsobom, že by som nemohrala. Práve toto klobúk dole, to, čo sa... čo to už odznelo, že tí, ktorí robíte s filmom, musíte neskutočne vedieť, naplánovať, čo na tom obrazu, v ktorom momente bude a kam to bude smerovať.
Hej. Pri tom, keď nejaký maliar maluje, tak sa môže stať, že má nejakú víziu, začne a skončí niekde úplne inde. Aj tu sa možno to stane, ale predsa len musíte plánovať dopredu, musíte mať ten koncept naozaj spracovaný. Dobre, pán Čepek tu asi nie je, Ivan Čepek. Petra Hiblerová, Košice, nie. Parastúdio, Košice. Aha, to, aha, to je od Matúša? Matúšová? Áno. Matúš, na budúce, keď budete robiť takýto film, je dobré také tie rodinné zábery, to je často problém, akým spôsobom to zostrihať. Vy ste si vybrali, že urobím dokument, ale mali by ste si... Áno? Mali by ste si vždy... Mimozemšťania, áno. Veľmi dôležité je povedať si, aký žáner robím. Lebo dokument nemusí byť len to, že kde je nejaká mapa, na ktorej vyznačujem, že kto kam cestuje, alebo nejakým spôsobom. A dám potom do neho hocičo, aj hrané scény, aj animované, aj reportážne, alebo tak. Čiže ja som v tom filme videl tri filmy, vlastne. A rozdielujem som ho možno na tri. Dobre. A pritom pre vás to má veľkú cenu ako rodinné video, ako záznam nejakej časti vašeho rodinného života. A takto som to ja povedal. Čiže je to skôr ako keby rodinný film s veľmi ťažko určiteľným nejakým žánom. Skôr by som to povedal, že je to možno aj do experimentu skôr. Dobre, ale keď chcete ísť na súťaž alebo podeliť sa s ostatnými, ako nielen s vašou rodinou, tak je dobre si povedať, že áno, je to dokument, tak idem to naozaj robiť len o hornine. A vykašľam sa na rok a metal, ja viem, že asi ho máte radi, aj váš otec, a to tam nedávam. Dobre, čiže sústrediť sa na to, čo je predmetom toho rozprávania, s čím chcem komunikovať s ostatnými. A tak tam musím pozerať, aby som vás vyšiel. Dobre. Ja som mala veľmi podobne napísané, že ja by som najradšej, že zostrihať to a tým, že tam budete mať dva super videoklipy, potom jeden road movie, ako ste išli a cestovali a varili a tak ďalej. A ešte máte aj jeden nejaký taký naučno-vedecký. Áno, a mamu ešte chceme, aby ste natočili viac, nielen časť hlavy a potom pol hlavy, lebo z mami bolo málo. Ako, Matúš, nemusíš vymýšľať ako teplú vodu, že stačí, keď chceš to urobiť o tom červovi, tak ak to má byť dokument a chcete to tak nazvať, tak normálne prečítaš si niečo v knižke a ideš ho hľadať a opíšeš. A môže to byť kľudne tým jazykom tvojim, ako to čítaš a čo si prežil a bude to možno stokrát lepšie, ako, lebo takto je to naozaj skôr ako nejaké experimentovanie a hovoríme, ja nechcem to nejako ako špeciálne rozoberať. Je fajn, že si teda popri tých animáciách, ktoré sme videli na začiatku, ako vaša rodina vyskúša aj niečo také. Samozrejme, v dokumente môže byť animácia, tá hudba, teda aspoň vieme, čo doma počúvate, tak, ale to nie vždy sa hodí do filmov, hej, že keď počúva niekto rock, tak, ale zase to bežne robia aj u nás študenti v škole, že niekto počúva YouTube, tak to dá do drevorúbačov, ktorí sekajú les, hej, lebo má rád YouTube, hej, a to už akože tí by tam mali vedieť, že a preto sme im napríklad v prvom ročníku zakázali používať hudbu, lebo sme sa ich vždy opýtali, čo počúvajú, nám to povedali a už to nemusíme vidieť vo filmu. Hej? Čiže, a normálne, že keď si zoberete, že, lebo podľa mňa by to bol veľmi dobrý nápad na, aj námed na ten dokument, že ako rodina si spravíte výlet a v rámci toho amatérskeho filmu to aj zdokumentujete, ale neurobíte z toho, ako kľudne si z toho spravte aj home video, že tam máte tie zábery, kde si ako rodina blbnete,
proste, ale urobíte z toho možno paródiu na vedecký dokument, hej, že sa budete hrať na, ako, ja nepredpokladám, že si videl film Ropákov, ale že to bude nejaký taký paradokument, ale videl? Alebo potom normálne urobiť, že niečo som si prečítal a idem sa pozrieť, že či to ja teda za tou dedinou niekde mám. A buď niečo nájdem, alebo nenájdem. Bude to mať 5 minút, bude to mať nejaký výstup, popri tom si vy nakrútite ešte kopec vecí, ktoré si môžete potom ako rodina pozerať a splní to, bude to mať ako kinderko 2 v 1, hej? Proste niečo doma a niečo môžete prihlásiť aj na súťaž. Mne sa ešte veľmi páčilo, čo ma hneď tak na začiatku chytilo, že zaujímavé, som tam videla, že dokumentácia výpravy a že Zofikos, dúfam, že dobre čítam, a že ten rozprávač, ktorý to ide rozprávať, si ty. To sa mi veľmi páčilo, že zrazu ten dokument nie je nejaký vedec, nejaký profesor, ale mladý chalan, ktorý o tom vie teda veľmi veľa. Niečo stačí, že si niečo prečítal, ťa to zaujalo a chceš to objaviť proste. A o tom ten dokument je, proste nájdeš aj vo svojom... Ďakujem za mikrofón. Že objavíš vo svojom okolí nejakého proste známeho alebo zaujímavého človeka, ktorý ťa niečím zaujme a proste ideš o ňom urobiť film. Proste nemusí to byť film, ktorý bude mať 2 hodiny, ale proste... A to je, ale vlastne ono, pri tých dokumentoch to bude mať ešte aj tú hodnotu, že vlastne to zaznamenáš. A vlastne aj po 20 rokoch, ono to, že budeme mať týchto ľudí možno to, čo majú robiť aj tí profesionálni dokumentaristi a nerobia takého proste títo amatéri, proste ich do toho nikto nenúti, netlačí, vyberú si to, čo chcú a robte to, čo vás proste baví, ale hovorím, že ono to svoju tú dokumentárnu hodnotu určite bude mať. Ja by som možno ešte dodala, že tiež z môjho pohľadu cieľová skupina, či to bolo teda pre rodinu, to už odznelo, či to bude pre vás, alebo či to chceš kamošom, že jaký si frajer, alebo hej, že troška si možno aj tak premyslieť. Hej. Ale už stačí, už sme ťa zvozili dosť, nie? Už tu máme len filmy Ivan Čepek, Valentín, ten tu není, a Karolina Kurilová. A tu je. Dobre, ja som ten váš filmík zobral ako prípravu na ďalší veľký film. Môže áno, to tak byť? Aj tak sa to dá povedať inak. V podstate pripravujem ďalší taký minútový film, lebo táto kategória ma veľmi zaujala a veľmi sa mi páči. Čiže v podstate chcela by som v tom naďalej pokračovať. Urobte aj inú kategóriu. Dobre, spravte aj minútový, ale urobte aj trojminútový. Dobre. Dobre, lebo ste evidentne šikovná filmárka. Máte cit ku kompozícii. Dokonca, neviem, či to bolo na schvál, alebo náhoda, taký efekt máte vždy na začiatku toho záberu, že sa vám tak ako keby zaostrilo, rozostrilo. To ste robili, alebo to je... Áno, to som urobila normálne s foťákom. Toto je naozaj že zámer taký, že v podstate toto som tam chcela, aby to bolo také obzvláštnenie. Nechcela som nejaké čudesné prechody, alebo tak som si myslela niečo také. Dobre, fajn. Dobre, čiže teraz ste zistili, že kamera vám funguje, strihový systém vám funguje, všetko, ale nedajte si za cieľ minútové filmy. Dobre, dajte si, to je len taká súčasť. Dobre, všetci tí, čo robia minútové filmy, aj kolegyňa tu hneď povedala, že po minútovom už robí dokument, robte aj popri tom normálne. Väčšinou tie minútové filmy, takí tí starí amatéri robia z takých zvyškových materiálov. Dobre? Áno. Takže nebojte sa filmovať. V podstate tento film bol taká moja absolventská práca zo 4. ročníka, čo sa týka odboru audiovizuálnej a multimediálnej tvorby. Takže v podstate mohla som si vybrať tému, ktorú som chcela, učiteľ mi pripravil témy a ja som si vybrala práve tento minútový film, tým, že v podstate celé leto alebo v podstate celý rok som natáčala materiály a vybrala som tie naozaj také, čo mi pasovali a v podstate sú tam všetky 4 ročné obdobia zahrnuté. No, že rok natáčené na minútu filmu, to vypadá jak mandát. A už to tu odznievalo viackrát, ten taký kolobeh,
Nie v každom filme to má byť, hej, alebo nemyslím si, že to patrí všade, ale napríklad tu práve tým, že to bolo ročné obdobie, ja by som to možno ešte tak ucelila, hej, že vrátila na ten začiatok. Nie na ten istý snímok, ale nech tam ten, to ukončenie za mňa to. Dodatočne všetko dobré k meninám. Ďakujem veľmi pekne. Ja mám netier Kajku, takže preto viem, že včera mala meniny. Ďakujem. Som jej večer volal, tak to ja som si... Ja nemám mobil, ja mám netierkajku, tak preto. A mňa by zaujímalo ešte teda okrem tej gratulácie, tak výber tej hudby. A prečo som si práve zvolila túto klavírnu? To je filmová hudba, to nie je len klavírna. Áno, ja viem. Rozmýšľala som nad rôznymi hudbami, ktoré by som tam použila. Strašne som sa zamýšľala, nepasovali mi tam tie, ktoré sú tie také free, proste nepačilo sa mi to, tak som si povedala, že skúsim a dám práve pesničku túto klavírnu od... Tuším, že to bolo v Amélii filme, nie som si istá. Lebo toto je pieseň, ktorá je vlastne ako keby, bolo sa dalo povedať, notoricky známa. Ona je z Amélie, z filmu. Áno. A vlastne ona už sama, keď zaznie, tak ľudia s ňou majú nejaké spojené asociácie. Lebo ju spájajú s tým filmom. A tomu proste človek, ktorý videl tento film, sa tomu neubráni. Samozrejme, ľudia, ktorí to nevideli, tak nie. Ale automaticky ako zaznie táto pieseň. To je ako keď si použijete z hociakého tie známeho filmu do svojho filmu, keď to preberiete, tak musíte všetci rátať s tým, že divák to bude spájať s tým daným filmom. A ak to má byť, lebo toto ja to beriem, nie, že je to proste tiež o pocitoch nejakých a tu sa to vlastne zdvojnásobuje, že ten divák má pocit toho filmu, ktorý videl, lebo sa mu vráti tá asociácia, vidí Améliu, hej, môže si začať premietať to, čo bolo, lebo to bežne robíme, ako divák, ktorý sa na to pozerá, ale vy chcete, aby sa vám spájal, čiže pri takýchto je možno ísť menej známou, ktorá vám bude lepšie súvisieť s tým, čo chcete ukázať. Hej? Ale to hovorím, že to je to, že tam bude vždycky to nebezpečenstvo, že keď človek použije vo filme hudbu, ktorá je nejakým spôsobom notoricky známa a spája sa nám s niečím. Hej? Čiže treba si dať na to len pozor. Hovorím, že to je ako také upozornenie a skôr ako pre ako celkové, že keď budú aj ďalší robiť a budú si vyberať hudbu do svojich filmov, tak opatrne. Opatrne poviem ešte jednu vec. Keby vám zobral teraz niekto ten obraz, ktorý vy tam máte v tom filme a dal by si ho pod svoj videoklip, pod svoju hudbu, tiež by vám to nebolo moc príjemné. Brečie, dávajte pozor, odkiaľ berete hudbu, lebo vždy je to krádež. Dobre, pokiaľ to nie je legálne pre ten film komponované, alebo nie je to od toho hudobníka požičané, zakúpené s povolením, dobre, takže väčšinou sa potom blokujete už len na YouTube, keď dáte tento klip, tak vám to zablokujú. Dobre, vám príde, že nemôžete ho použiť. A v podstate, čo sa týka, keď sme to zverejňovali, ako Zuška a tak, tak zvuk sme odstránili, alebo respektíve Facebook to odstránil. No, áno, to je podmienkou, dobre, čiže s hudbou veľmi opatrne, každá hudba, ktorá sa takto zoberie, je vlastne krádež. Dobre, povedal som to presne naopak, tiež by vám nebolo príjemné, keby teraz niekto zobral vaše zábery a ja neviem, bude to kapela, ktorú nemáte radi, nejaký náckovia, nech sú to trebárs, a oni si to dajú pod svoj metalový hit nejaký. Rozumiete, tak tiež by vám to nebolo príjemné. Dobre? Áno, ja chápem. No. Takže to, ale to hovoríme za každý na všetkých prehliadkách, lebo veľmi veľa amatérov si dorobí svoj film nejakou takouto zapožičanou hudbou a nemá sa to. Dobre, vždy je milšie radšej tam tú hudbu nedať, ako ju tam vôbec dať. A teraz z týchto študentských technológie sú to autorské práva zvolenejšie, keď to nejdeme zverejňovať na platformy. Ale vy ste amatéri, ktorí chcú súťažiť, ktorí sa chcú púšťať filmy a tým, že ho chcete pustiť na verejnom nejakom fóre, tak musíte mať vždy vysporiadané tieto veci a nie je to taký veľký problém, aby ste používali veci, ktoré sú buď voľné hudby, tie sú na internete, alebo zavoláte kamarátku alebo kamaráta, ktorý vám nahrá tú hudbu. Pán
čo sa týka tých študentských, tak tam naozaj nie. Tých študentských, tak dobre, študent by to mohol teoreticky v rámci nejakého štúdia, ale nesmelo by to opustiť brány tej školy, nesmie to byť verejne prezentované na festivaloch, v televízii, lebo automaticky tam už podpisuje človek, že má vysporiadané tie práva. Hej, aj keď ja dávam film do televízie a mám tam, tak ja musím podpísať, že sú tam. Alebo potom, ešte je tam samozrejme tá možnosť, že predtým sa to aj robilo asi v minulosti pri tých študentských, že televízia vysporiadavala tie práva, hej? Že za to, že aká tam bola hudba, musela sa urobiť normálne nahláška. A tým vás nechcem zaťažovať, ale že vždycky je lepšie aj pre vás myslieť, že aby ste, viete, že urobíte nejaký film, dáte si s ním nejakú námahu a len preto, že zoberiete hudbu, na ktorú nemáte práva, tak zrazu možno na nejakej súťaži, na nejakom festivale, to nebudú chcieť odpremietať, lebo tá hudba, lebo nemáte vysporiadané práva. Hej? Čiže len kvôli tomuto, že chcete, aby sa no, málo kto robí filmy len tak, akože do šuflíka, že urobí film a nikde ho už potom neposúva. Proste film robíme preto, aby ho ľudia videli. Ešte, ja si to šlohnem teraz, ako učiteľka na strednej umeleckej škole. My vyslovene učíme našich žiakov od začiatku tomu, že nech sa snažia všetko robiť alebo samostatne, alebo s kamarátmi, ak to už odznelo, ale nech teda berú do úvahy teda tie autorské práva a na to si dávajú pozor. Pri tej hudbe som viedol teda Vysokú školu filmovú fakultu a riešil som takéto problémy. Miro Remo, to asi poznáte, filmára, tak mal ten slavný jeho film, kde brata natočil, chodilo to po všetkých festivaloch, vyhrával súťaže, až sa to dostalo do Kanady na jeden festival, kde vyhral a 2 týždne po festivale mi došla faktúra na $4,300 kanadských, že mám vysporiadať práva, lebo tí majitelia práv sa ozvali, čo boli ešte milosrdní, lebo to bolo post. Zhodou okolností Miro Remo mal ten istý film aj v Iráne na festivale, kde vyhral 4,000 eur, tak tie som rovno poslal za vyplatenie tých práv na jeho hudby. Ale to bola len náhoda, inak ako škola by sme to museli platiť. A použil tam nejaké 4-5 taktov z Vesmírnej Odisei 2020. Takže niekedy to použijete a dáte to von, je to fajn, v tom filme to fungovalo všetko, ale niekedy sa to môžete sa dostať do takýchto problémov. Takže pozor na to. Chvála Bohu, tie kanály ako YouTube a Facebook a tak, tie sú na to čiastočne chránené, ale toto bol prípad, že to bola verejná prezentácia na festivale, čiže to nebolo v médiách ani nikde. Takže to ešte keby sa dostalo do nejakej kanadskej televízie a tam by to zahralo, to by sme sa nedoplatili. Takže každopádne ustante pri filmu, aby sme sa o tieto hudobné prednášky tak. Hudbe vrátili, hej? To už sme ako po rozbore. To už sme ukončili. Ale s hudbou nebýva problém, keď idete, sú také firmy, ktoré, ja neviem, Fontana, kde je veľká databanka ľudí, kde nájdete aj konkrétne podmienky, majú tam oni aj veľmi veľa rukov, aj zvukov, ktoré sú aj zadarmo. A dajú sa veľmi jednoducho osloviť, ale oni vám môžu dobre zaplatiť 9 eur a môžu si tú použiť. Dobre, čiže tie riešenia vždy sú, len musia byť dobre. Dobre, čiže dá sa robiť aj s takýmito hudbami, ale musí to čo je dobre, dobre, tým niečo šíri. Dobre, nikto sa nechce tam spýtať? A za kávory sa tiež neplatí? Prosím? Za kávory, káver ako prespievanie pesničky? V podstate za všetko sa platí, keď je ten autor identifikovateľný. Samozrejme, robíme to aj, a ja som to robil koľkokrát do nejaké reklamy, že zobrali sme, ja neviem, od Čoklit, to som dal kompozitorovi, lebo ten klient to strašne chcel. A kompozitor to prekomponoval o oktávu vyššie a nižšie. V podstate na počutie to bolo to isté, ale notový zápis bol iný. Takže to krytie, robia sa takéto všelijaké podvody a dá sa to podľa toho. Ale viete, že každé pravidlo sa dá nejakým spôsobom obísť. Ale zase aj tak to bolo drahé. Dobre, čiže tie lacné riešenia vždy dopadnú zle.
To sa bavíme o profesionál, lebo ten samotný skladateľ si zobral 1500 eur za toto prekomponovanie, hudobníci ďalších 2000 eur, čiže tiež to nebolo lacné. Takže tak. Čiže kebyže napríklad si zoberiem iba napríklad, jak sa to povie, karaoke verziu bez spevu niekde z internetu, ale prespievam to, ako neviem spievať, hej, ale tak to by nebolo. Majiteľ textu vás môže napadnúť, lebo tá hudba sa skladá z viacerých častí, to je z textu, hudby a majiteľa tých prevádzacích práv ešte. Dobre, čiže síce fajná hudba je iná, hlas je iný, ale text pesničky je ten istý. To sú potom také, že si zoberete, neviem, nejakého autora, ktorý už 50 rokov nežije, a to, ale musíte to dať aj tak zahrať nejakému kamarátovi na klavíri, keď teda sa bavím skoro po tej vážnej hudbe, lebo aj ten, kto to nahral, tak aj ten má na to práva zase a tak ďalej. Ale to zase, že toto asi by nemala byť parketa pre vás ako pre tých tvorcov, že naozaj idem od začiatku, proste ja nájdem si tú cestu, že neberiem to nikomu, robím si svoje vlastné dielo a nemám ani dôvod, aby som niekomu, že tie filmy vlastne, ja neviem, že aby tam bola hudba od Queen, že vyslovene nie je dôvod, že tie vaše filmy sú vlastne jedinečné a zaujímavé úplne niečím iným. Hej? A že práve naopak, keď tam dám takú tú hudbu, ktorá je, tak to vlastne kde vôbec nepatrí, keby, na čo tam tú hudbu dám. Na vašom hudbu, tomto prejmovi, to malo pokračovanie, zakázal sa používať takúkoľvek hudbu. To bolo rok, keď sme vyhrali najviac festivalov so študentskými filmami. Lebo tí študenti museli úplne inak rozmýšľať, úplne inak sofistikovanejšie pristupovať k tým prácam a naozaj veľmi, veľmi to pomohlo tej chvíľke. Ale predtým každý, kto čo počúval, tak má ako filmu, že krádež to nevadí a ideme a takto začali rozmýšľať, nariovať, hudobníkov si začali hrať vedľajšie fakulty, kompozitorov a odraz aj vy medzi sebou mať pred spolužiakov, ktorí tu chodia do nejaké zúšky, hrajú na klavíry, niektorí si prkajú na gitare, ktorí mám vymýšľať pesničky. A on dostane odraz priestor vo vašom firme, aby už máte, už ste dva, už komu budete. Dobre, už tu máme zase